Dobrý deň. Tak si môžete nainštalovať svoje Cinelux a môžete ísť nainštalovať. No. Tak a podcast TV Lux. Už sa inštaluje. A môžete si pozrieť toto video, a stlačte si toto pre tlačítko otvoriť. Dobre, toto si preč si dáme. Toto. A hľadať. Boh nie je mŕtvý. Toto Boh nie je mŕtvý. Aj toto. Dobre. Môžeme si pozrieť tento film, pre ktorých sa musím pustiť toto. Prečo sa musí pustiť toto? No lebo tu musíme dať live. Dobre. A takto si môžete pustiť toto na Cineluxe. Alebo toto si pustiť na... Kde sú tie filmy? Hrané filmy. Boh nie je mŕtvý. To sa môžem prihlásiť. E-mail je gramblicka@gmail.com. Toto nie. Ježiši Pána. Zadaný vstup nevyhoduje požadovanému formátu, pretože ty hrané filmy. Toto sú filmy. Toto Boh nie je mŕtvý. Aj vďaka vašim darom si môžete pozrieť tento film. Aj vďaka vašim darom... Aj tento program Svetlo v temnote a minút si môžete pozrieť na našej novej streamovacej službe cinelux.sk. Toto. To musím rozťahnuť toto. Ale si dáme toto Gmail. Svetlo v temnote. Dodajte plaktu. Dobre. Pridajte aspoň jedno a pozri sa na zeračku. Fuj. No to či zase... Ale... Gramblicka toto je Gramblicka. Odošlíme toto a dáme si toto Svetlo v temnote. No, tak to vymážeme. Najdi si Gmail. Tak kde je Gmail toto? Ale kde je Gmail toto? Sa nedá Gmailovať. Tu je Gmail. Jede to došlo. Je Gramblicka. Niedawne wylodowanie w poczcie. Napisać.
dáme si je Gramblická. Je Cinelux. Boh nie je mŕtvý. Svetlo v temnote 3. Toto si pustíme. Toto. Boh nie je mŕtvý. Tak si dáme Boh nie je mŕtvý. Ale prečo je to zámok? Dobre. Fajka, jedna, fyzika, jedna. Dobre, takže z fyziky... Prihlásiť sa na sledovanie. Tak si dáme e-mail. Počkaj, pokračujeme e-mail. E-mail, ja Gramblic, meno a priezvisko Jozef Gramblička. Dátum narodenia 23. apríla 1982. Telefónne číslo 0907 800 900. A vaše číslo klubu priateľov TV Lux 02 52 29 55 11. A heslo no to Ježiši, daj si dobre. Pokračovať. Kapta je neplatná. A vyberte číslo motocykle. Vyberte všetky toto. Dobre, ďakujem. Kapta je neplatná. Platobné údaje. A kde... Ježiši. 1534. 1, 2, 3, 4, 5678. Máme. Číslo vašej karty je neúplné. Toto. Nie. 1, 2, 3, 4. Dátum ukončenia platnosti 2024. No, takto CVC 530 Slovensko. Kúpiť si členstvo. Číslo vašej karty je neúplné. Číslo vašej karty je neúplné. Bože, ty kokot. Prečo si... Dáme si SEPA Inkaso SK96 SK96 2345 0012 00 009 e-mail ja toto daj si preč je veľké J, daj si malé J. Prvý riadok adresy Cinelux. A druhý riadok číslo jednotky. Štvorka. Poštové smerovacie číslo 5. Prepoštská 5 81101 mesto Bratislava. Kúpiť si členstvo. Zadaný IBAN je neúplný. Karta SK. No, ty koko.